Patricia Čepcová je mladá, talentovaná speváčka z Kysúc. V súčasnosti študuje na Vysokej škole v Nitre a venuje sa odboru pedagogika a ekológia. Najčastejšie sa s ňou môžeme stretávať na koncertoch skupiny Kysucký prameň, s ktorou vystupuje od svojich 12 rokov. Patricia Čepcová berie svoju sólovú kariéru ako spestrenie. Prvoradé je pre ňu účinkovanie práve s Kysuckým prameňom. Avšak krst svojho prvého CD albumu S tebou či bez teba si Patricia naplánovala ako sólové vystúpenie 28. apríla v Žiline, spestrené hostiami, duom Aramis a manželmi Silviou a Petrom Klimentovcami. Ako jediná zástupkyňa krajšej časti populácie v prvej časti 62. dielu prichádza Paťka Čepcová.